Takže praje sa dobré ráno. Vedľa mňa je Jack Sparrow. Určite nikto nemá lepšie povoleky. A zobudil som sa o 11. Práve je 11:48. Trošku ešte oddychujem. O 1:00 máme ísť s mojim kameramanom otužovať, takže trošku sa mentálne pripravujem na svoje prvé otužovanie po dlhej dobe. Samozrejme, že ešte predtým si dám sprchu, aby som nebol nechuťák. Ideme sa ešte odvážiť, keďže teraz chudnem trošku, takže si pozerám morning weight. Sleepy som kus zajebal. Po sprche odporúčam vyčistiť uši, aby si lepšie počul, ale nepočúvaj ľudí, ktorých nechceš počúvať a ser na nich. Občas si dávam aj skincare rutín, ale momentálne nemám veľmi problém s akné, takže si len čistím pleť a nepoužívam veľa masiek, ale napríklad takýto cleansing gel dostávam zadarmo od mojej sesternice, ktorá robí Mary Kay, takže shoutout. Nerobím im reklamu, iba som jej chcel takto poďakovať. Ale mám tu rôzne, akože aj na zvlhčovanie pleti a proste ak máš problémy s akné, tak by som odporúčal buď zlepšiť stravu, alebo si jednoducho, každý by si mal čistiť svoju pleť, takže je čas začať. A ak si malo motivovaný na to s tým začať, tak si pozri American Psycho, ako sa stará o seba Patrick Bateman. Každé ráno si dáva skincare rutín, cvičí a jednoducho odporúčam ti pozrieť si ten film, keď si ho nevidel. Takže toto sú momentálne suplementy, ktoré užívam každý deň. Multivitamín od MyProteinu. Potom tu máme Omega-3, klbová výživa Alavis Triple Blend, extra silný. A potom tu máme magnéziové tablety, posledný kreatín, ktorý užívam takže celkom nepravidelne. Ak chcete tip na možno trošku drahšiu, ale za to dlhotrvajúcu a fakt dobrú voňavku, je to Versace Eros Red, alebo je dostupná aj zelená verzia. Takže ak chceš voňať dobre a priťahuješ ženy, bež si kúpiť nejakú. Takže tematická mikina. Väčšinou mám v nedele rest day, ako je dnes, ale dneska budem aktívny, ideme sa otužovať, ideme do gymu, budeme robiť všetko. Skoro ako Dubaj, akurát, že tu žijú osadníci. Jazda po rozjebaných cestách v Spišskej Novej Vsi, teda Smižanoch, nič nové, nič zaujímavé. Konečne sa tu dojebal tento. Na ceste otužovať. Niekto to holí, cítiš? Hej. Po dlhom čase je to náročné, ale proste nemôžeš byť pusy. Po roku celkom náročné, ale zvládli sme to. Proste je to o tom mindsete. Musíš sa tak nastaviť, že ideš do toho a vydržíš. Sídlisko jak Luník 9.
Na záver pomerne aktívneho rest dayu som si dal ešte trošku hovedzínky, aby to všetko išlo do svalov. Odporúčam lokálny podnik Burger a pivo v Spišskej Novej Vsi. Ak sa ti video páčilo, tak mi zanechaj like, koment a kľudne ma môžeš podporiť odberom a pozerať moje ďalšie videá. Ostaň silným.